keď ide o túto základnú školu a prípravu detského predstavenia, aj keď Lídia tentokrát vlastne už niekoľko rokov nepracuje ako režisérka, predsa je tu s deťmi okolo divadla, konkrétne je to lektorská práca. Lektorská práca, ale vôbec vlastne my to spoločne budeme všetko robiť, takže ja tu budem aj pri režii, aj vlastne všetci všetko robíme na nejaký spôsob, takže myslím, že to bude zaujímavé, myslím, že to bude dobrá spolupráca, lebo ináč spolupracujem aj s týmito kolegami, dokonca aj s ostatnými, ale už som párkrát prišla, pomohla trochu, rozprávali sme sa aj o predstaveniach, ktoré doteraz robili, takže myslím si, že bude môcť aj pomôcť, aj že budeme dobre robiť. Takéto niečo už sme si vypočuli z časti, je potrebné, aby sa organizovalo aj ďalej? Samozrejme, že je potrebné, aj myslím, že sú potrebné nielen semináre, ale aj také dielne pre pedagógov. Nebolo by zle, vlastne rozprávali sme sa o tom, že či organizovať nejaké dielne aj pre deti, hoci sa pracuje na tom. Myslím, že aj doteraz sa pracovalo, aj boli aj semináre, aj dielne a myslím, že treba pokračovať s tým, že to predsa dáva nejaké výsledky. Rozprávali sme sa o tom, že kvantitu máme predstavení, kvalita niekedy je lepšia, niekedy trochu slabšia a vlastne teraz treba pracovať na kvalite a tomu pomôžu tieto semináre a dielne. Či takéto okrúhle stoly prispievajú aj k tomu, aby ste sa navzájom spoznali s ostatnými pedagógmi, režisérmi? Áno, to je ešte jeden z bodov. My už máme kontakty od RIO a takéto okrúhle stoly len slúžia tomu, aby sa tie kontakty ešte zlepšili. My v tomto momente už máme na pláne, kde by sme asi išli. Zateraz máme naplánovanú Kovačicu, aj pivnicu, práve preto, že sú to osady, kde sa taktiež kvalitne pracuje. Oni už videli naše predstavenia a aj práve preto nás doslova zavolali, či by sme mohli aj tento rok hostiovať, že by sme naveky vymieniali skúsenosti aj všetko ostatné, čo doprináša kvalite predstavení aj u nich, aj u nás. Majúc na zreteli všetko to, čo bolo povedané, nazdávame sa, že 23. prehliadka 3xď deťom znovu prinesie radosť. Cítim sa ako v raji. Naozaj, je tu toľko detí a všetci sú to už naši kamaráti, divadelníci, herci. Dokonca ma chcú aj mnohé veci o divadle naučiť. A za odmenu ich ja učím rôzne čertoviny. Oktobrové dni solidarity so starými osobami začali sa 1. októbra práve v deň, keď je aj Medzinárodný deň starších ľudí, čiže seniorov, ktorý v roku 1990 vyhlásila Organizácia Spojených národov. Stanutie dnes predstavuje jeden z najväčších úspechov človečenstva, ale aj jednu z najväčších víziev. A s cieľom, aby sa staršie osoby viacej kamarátili, Stredisko sociálnej práce v Starej Pazove už po 6. krát organizuje manifestáciu Oktobrové dni solidarity so staršími, ktoré trvajú celý mesiac. Oktobrové dni solidarity so starými osobami názov je podujatia, ktoré Stredisko pre sociálnu prácu organizuje od roku 2009, keď obec založila službu domovej opatery a pomoci v domácnosti s klubom pre denný pobyt. Každý rok sa toto podujatie začína 1. októbra a s cieľom venovať sa osobám v jeseni života, nie iba v ten jeden deň, 1. októbra, keď je Medzinárodný deň starých osôb, ale celý mesiac. Svake godine pišemo ovaj isti tekst, evo ja ću ga i pročitati. Jer mislim da je to ono što mi želimo. Tu su negde ti ciljevi. Da starost bude blaga, lepa, ispunjena i bogata kao jesen oko nas. Da solidarnost u našem razmišljanju i ophođenju prema starijima i starima odiše toplinom lepih reči, ugodnih dela i poštovanja. I da stari ljudi uz nas žive spokojno i sigurno zato što ćemo svi zajedno brinuti o njima. I ono što su meni pre 6 godina sugerisale moje kolege,
Davne 2003. godine, kada je ovo sve krenulo kao jedan projekat i kada sam ja u to vreme dala jedan malo onako naziv, nešto sam tražila da zaista bude, da javnost to primeti. Ne samo javnost ovde, nego i šira javnost, i postalo je prepoznatljivo starima s ljubavlju. Tako da to bi moja poruka bila za uvek, za sva vremena, s tim što ja vrlo često samo menjam ovo slovo, starimo s ljubavlju, jer je to i suština i istina našeg života. Znači, oktobarski dan i starima sa ljubavlju, a za sve nas zajedno starimo s ljubavlju. Oktobrove dnji Solidarity za starimi otvorilo spolog preafirmaciju invalida u Fenix za svojimi prijatkami. Tema u boli pjesnja raspravki iz naše ulice, a hostmi dr. Tode Vojvodić, pulmolog, a Bane Vidanović, s povolanja pekar, ktorý zo záľuby pestuje konje. Takéto kamaráčenie osvob v treťom období je nevyhnutné. Chodím vám místo, ako aj človek, ďalej nemohol, som nešiel, lebo ja som nebol baš za igranke, ja som trocha, aj keď som mladenec, bo som nechodím na igranke. Takže tu mi bolo najkrajšie, aj prídem, družstvo bolo pekno, ajde družstvo, poviem trocha. Aj, tak za to som sem dochádzal. Chodívate aj na tieto Fenixové priatky? Áno, aj to chodím, aj isto, to s nima som isto dobrý človek, všetci volím tie deti, zatože ja strašne mám deti. Tie deti mi je veľmi žiaľ, aj moja dievka baš to učí s týma deťma tam na Slovensku isto. Ona dajšla je tam baš je za tie deti. Ako keby pamäť dali, že by aj ona pomáhala týmto deti. A ja to isto tak. A čo vôbec takéto stretnutia znamenajú, okrem toho, že stretnete tu svojich kamarátov? Pa veľa znamená, lebo ja som naučil od veľa, kedy ako my sme boli družstvené preduzeti, čo lífam voľa, kedy sa robí, da sme mali družstvo veľa. Aj som naučil, aj tuto, keď prídem, tu mi isto príde družstvo, tu potom sa zhovárame, aj niekedy aj idem, posle organizujeme sa, idem na kúpaň do Vrdníku, aj takové družstvo mám tu isto. Tak je veľmi pekné. Znamená, je dôležité, aby osoby v treťom období boli spoločnosti? Pa na čem, aby sme... Je, že som aj ja niekedy veľké depresie, teraz som prošli týždeň bol veľmi zle, bola zbog toho, že som sám. S peknými a žartovnými rozprávkami zo života hostí kamaráte nespestrili aj hudobníci Zoran Miloševič a Jan Čemerský. Nasledovný program oktobrových dní Solidarity bude na útorok, keď bude predstavená monografia Cosmic Art a výtvarná kolónia Zvojky. Nasledovný program oktobrových dní Solidarity bol už v útorok 6. októbra, keď predstavili výtvarnú kolóniu Cosmic Art a monografiu o jej 25-ročnom výročí. Rozprávku o výtvarnej kolónii Cosmic Art, ktorá sa začala 1991. roku z iniciatívy maliara Ľubišu Máriťu, začala novinárka Andelka Máliová, ktorá je s kolóniou od samotného začiatku dodnes. Za 25 rokov výtvarných kolónií sa zúčastnilo okolo 500 umelcov z rôznych krajov. Všetci našli miesta v monografii, ktorá je k jubileju pripravená. Ono što je meni bila satisfakcija, to je da nešto što se dešava u prvenstveno mom mestu već 25 godina nađe svoje mesto i među koricama, kako se to vremenom ne bi zaboravilo. Moram da priznam da je bilo naporno najpre sakupiti sav materijal, jer 25 likovnih kolonija i oko 500 slikara koji su prošli kroz ovu likovnu koloniju svakako da su jedno bogatstvo, kulturno bogatstvo za jednu sredinu. Nešto vrlo zanimljivo je to je i taj suživot samih Vojčana, meštana koji su primali slikare u svoje domove, koji su vremenom i sami naučili ponešto o slikarstvu i umetnosti uopšte, tako da mislim da i za jednog običnog građanina može da se nađe zanimljivog materijala u ovoj monografiji. O svojej účasti na kolóniách dlhý rad rokov a o maliarovi Máriťovi hovorili maliar Momčilo Fundub a sochár Dušan Prizrenac.
Na výtvarné kolónie si zaspomínali aj niekoľkí návštevníci tohto programu. Všetci boli spokojní, že sú bohatší o jeden kultúrny obsah, lebo takéto stretnutia sú významné pre osoby v jeseni života. Pre penzistov najviac znamenajú, že sa ľudia majú kde zísť, porozprávať, no, asi vyplniť si svoj čas a na veky sa medzi ľuďma, nie sa odhodenie jednoducho, na veky majú svoje voľaké rozhovory, dohovory, no to druženie jednostane to je veľmi potrebné za náš starších. Sa nedosadzujeme doma, nikomu nesmetáme, keď máme slobodný čas a to je naozaj nám potrebné tako. Chodievate pravidelne na takéto áno, stretnutia? Áno, chodievam aj na tieto posela, aj stredov chodievam na druženia. Chodievate teda stredov aj na tú dielňu ručných prác? No. A to je tak, dobre, to nám je vonie, no aj sa stretneme, aj si obavíme robotu, čo máme v centre, v meste, no aj tak, že nám je to veľmi. Vypravili ste aj výstavu teraz? No, robili sme, to už tretia za radom je, no aj tak pomáhame komu načím, no jednoducho sa zabávame a to nám je tak pekne. Teda je dobrá ideja, aby sa zorganizoval celý mesiac pre penzistov. Výborne je to, no. Aj, takže nám je to, no. A už tieto, čo je tu u penzistov, to už je za mladších viacej. Už za nás starších to je ni. No, jedino výlety aj tak do druženia. No a toto je výborne. Vojčania sú hrdí na svoju výtvarnú kolóniu, poznamenal Ľuban Skopľak, predseda organizačného výboru, a podotkol, že okrem lokálnej samosprávy na organizovaní kolónie sa podieľajú početní sponzori. Dobrú náladu vytvorili mladí hudobníci z hudobnej školy so svojím profesorom, magistrom Ľubinkom Láziťom. V klube Predený pobyt je nainštalovaná aj výstava obrazov Zorici Opavskej a ručných prác žien, ktoré pracujú pri klube Predený pobyt. Do konca tohto podujatia zostali ešte 3 stretnutia, ktoré budú tiež v klube Predený pobyt každý útorok o 18. hodine. V našich cirkevných zboroch sa v jeseni vďačí intenzívnejšie než inokedy, keďže v tomto období prebieha väčšina oslav, výročí, posviatských kostolov a pravidelne sa v každom cirkevnom zbore jedné služby Božie venúvajú ďakovaniu za úrody zeme. Za strechu nad hlavou, za bezpečné útočisko, za chlieb, za ovocie, za čistú vodu, za dobrý vzduch a za všetky plody zeme ďakujeme. Za nový stánok Boží, nový cirkevno-zborový dom, tak ďakovali v Dobanovciach. Aj o tom v Hrade Prepevnom.